Zimný semester tohto akademického roka ste mohli ukončiť v bazéne Fakulty elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity. Podujatie Vianočný kapor má dlhú históriu. Túto akciu zastrešuje Technologický inštitút športu pri Fakulte elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity. Koľko tu dneska bolo ľudí? Tento ročník sa zúčastnilo asi 65 študentov z Fakulty elektrotechniky a informatiky. O čo bol tento ročník lepší ako ten minulý? Tento rok nám tancovali dievčatá z ProDance, čo vlastne obohatilo a chalani určite sa tešili na toto spestrenie. Organizátori si pre vás pripravili niekoľko naozaj veľmi zábavných súťaží, po absolvovaní ktorých ste si už tradične mohli vypiť pivo pod vodou, a kto nemal chuť zrovna na pivo, tak punč nad vodou. Čo sa ti najviac páčilo? Tak najviac sa mi páčil vodný slalom pomedzi bránky a plávanie nohami dopredu. Plávali sme na šírku, všelijaké netradičné disciplíny nohami napred. Niektorí si z toho ešte urobili nejaké kombo disciplínu, rozdával sa kvalitný alkohol, ako Listerin napríklad, a neviem čo dávali do punču, ale rozdávali pre istotu aj servitky. Tak bolo to kvalitné. Punč je silnejší ako minulý rok, takže sa zlepšili. Myslím si, že to za chvíľu to pôjde do celej Bratislavy, tento pretek. Budú všetci. Najviac sa mi páčil vianočný punč. Dobrý bol, sladký. Najviac sa mi páčilo plávanie nohami dopredu. Lebo väčšinou plávam rukami dopredu. Tak bolo také nezvyčajné. Koľkýkrát si tuto na kapro? Už asi 7. Teraz som tu tretí rok. A vyhral si dneska niečo? Áno, vyhral náš tým veľa vecí, balzam na pery, dezodorant, nech nesmrdíme. A bolo to super. Naša redaktorka Zuzka objavila pre vás pánov na tejto akcii jeden poklad. Poďte sa naň pozrieť. Aké máš pocity ako jediná žena na tejto akcii? Prečo si sa na to dala vlastne? Tak hlavne kvôli tomu, že som tu jediná žena, mám veľmi dobré pocity. Ale tým, že som prišla o hodinu a pol neskôr, tak som si to moc neužila. Ale minulý rok som bola a zdá sa mi, že tento ročník bol oveľa lepší. Prečo? Kvôli tomu, že to bolo oveľa viac ľudí. Aj čo som počula, tak viac atrakcií a tak ďalej. Ale vždycky je to fajn proste si nejako sa uvoľniť a nemá to len ako telesnú, ale trošku aj zábavy. A si niečo vyhrala? Nie. Áno. Ale určite áno, určite by sme vyhrali, kebyže dojdem na čas. No a takto to potom vyzerá, keď si respondent vymení úlohu s redaktorom. A tebe sa táto akcia celkom páči? Je to pravda? Áno, a nie som ani homosexuál, aj tak sa mi páči táto akcia. A čo sa ti na tej akcii teda páči, inak ak nie, keď si homosexuál, keď tu je asi 65 pekných chlapcov? Páči sa mi čľapkanie vo vode a taktiež aj plávanie. Tak predsa máš k tomu blízko, ja som to vedel. Ďakujem za rozhovor. Je to taký hokejistický rozhovor, kde som ti vložil odpovede do úst, že? Tak určite. Ďakujeme vám veľmi pekne. Pre televíziu MC2 Zuzana Bodnárová a Veronika Lontošová.